Kostol svätého Mikuláša, obec Bašmakovo, región Kaluga, Rusko. Stojím v refektári. Kupola je tu, zvonica je tu. A vidíte, že tieto steny sú polkruhové, tiež nejako k sebe nezapadajú. To znamená, že boli potom pripevnené k rímse, k niečomu tam. Je to úplne rovnaké aj na tejto strane tam. Proste to sem strčili, no niekde to pokazili. To znamená, že nie je nejako pripútaná. Zvonku je tiež veľmi jasne viditeľné, že budova chrámu so stĺpmi a refektárom nie sú nejako prepojené. To znamená, že sem jednoducho priložili tehly, no a ako je tam škára, tak tam aj je. Je to jasne viditeľné. Tu je tiež veľmi dobre vidieť, že refektár bol pristávaný neskôr. Máme teda pomerne veľké okná na tambure, ale zo strany refektára je vidieť menšie okno a je vidieť, že strecha zostala zvonku omietnutá, ale zvnútra nie, tam bola povala. Ale ak sa pozrieme na tehly, uvidíme, že aj tu bolo také veľké okno. Tu ho jednoducho zamurovali, je to dobre vidieť, tu sú jeho zvyšky, je na úrovni s ostatnými, tu bolo. Proste ho zamurovali a urobili strechu refektára. To znamená, že refektár tu predtým jednoducho nebol. Ale čo tento obrovský otvor z chrámu smerujúci k zvonici? Išiel práve von?